outside. Let the sun rise up and shine. Oh boy, I'm alive. Like it's the first day of my life. Oh, Mumin mama. Už je tu jar a nový rok plný ďalších dobrodružstiev? Určite príde. Niekedy. Muminko, tá palacinka, čo som ti slúbila, už bude hotová. Super! Už je tu! Je tu! Tentokrát je už naozaj tu! Musím ísť do vody. Like it's the first day of my Jar je už konečne tu! Poďme si zaplávať! Skvelé! Jar! Juhu! Like it's the first day of my Alebo strávime ešte mesiac v posteli. RTVS uvádza animovaný seriál, nakrútený na motívy diela Tove a Larsa Jansonovcov Údolie Muminovcov. Zimné radovánky. Bolo také ticho, ako by celý svet vymrel. A Titiu bývala v našej kúpeľnej chatke a v skrini mala jedného z našich predkov. Spal pod nafukovacím hemulom, ktorý, mimochodom, zasa púšťa. A teraz žije v našej peci. Nafukovací hemul? Nie, ten náš predok. Takú kopu hlúpostí som ešte nepočula. Aj jeho bláznivé historky to prekoná. Kompliment. Je jasné, že to bol iba nejaký uletený zimný sen. Aj tak, radšej to nezapaľujme. Možno tam niekto žije. Vravím pravdu. Samozrejme, miláčik. A teraz si na hlavičku prilož ten ľad. Netreba. Nič mi nie je. Ja len chcem niekoho ohúriť svojim obrovským dobrodružstvom. Mumintrol! A potom náš predok vybehol von a ja som ho v tej výchrici hľadal. A vtedy som stretol ľadovú pani. Bola prekrásna a hypnotizujúca. Vážne? Áno, ale aj hrozivá a nebezpečná. Chvíľu to vyzeralo všelijako. Ale nakoniec som maličkého zachránil pred zamrznutím a vďaka mne sme prežili chladnú noc. Radšej sa ma drž, aby som nespadla. Iste, áno, dobrý nápad. Snorka, asi sa vo mne prebudil môj muminovský inštinkt prežitia. Úžasné. Áno, musím uznať, že som si poradil naozaj výborne. Neuveriteľný akrobatický výkon. Akrobatický? Čo si to hovoril o tej ľadovej panej? Hypnotizujúco krásna. Nie, tá druhá vec. Hrozivá a nebezpečná. Áno. A určite si nehovoril o ňom? Ahoj! Hola! Voľným letom blúdim svetom! Nie, neklame vás zrak. Som to naozaj ja. Kto? Nemala som to potešenie. Zatiaľ. Brisk, pán Brisk. Profesionálny korčuliar, hokejový šampión a sánkarský inštruktor 10. stupňa a švopu. To sú len titulky. Počkajte, až sa začítate. Ja som slečna Snorka. Slečna? Samozrejme. Len 10. stupeň? Len som nepovedal, to ste tam dodali vy. A kde presne je ten ašvop? Pýta sa, kde je ašvop. To je asociácia športov v otvorenej prírode. No iste, to poznám, ale je ešte jeden ašvop nedaleko. Lyžiar? Lyžujem celý čas, zábavné. Je to šport, nemá byť zábavný. Vy asi hľadáte vzrušenie. Vietor vo vlasoch a k tomu pocit voľnosti. Nie, chcem vyhrávať. Rád pretekáte. Au!
Dobre, prijímam výzvu. Čože? Nie, nemyslím, Ale že... áno, Vážne? áno, a ja prijímam. Takže si povedzte deň. Cenu už poznáme. Vy ste... Takže tento týždeň mám plný, rúbem drev, zbieram červíky a... pozrime sa, v útorok si idem dať podstrihnúť srst, takže to je... No. A budúci týždeň je to ešte horšie. Hej, to stačí. Takže zajtra. Slečna Šporka. Ako ja? Vezmem vás na výlet, ktorý, a za to vám ručím, si budete pamätať po zvyšok svojho života. No, ja... No, viem, poznám toho Hemula. Myslím, že pokojné dni sa končia. Na tvojom mieste by som ešte na mesiac zaspal. A keď sa zobudíš, ten brisk už bude dávno preč. Spolu s mojou milovanou slečnou Šporkou. Prosím? Ale nič. On má aspoň všetko, čo treba. Čože? To mám predsa tiež. Tak výzvu príjmi. A nebuď ako ihelníček, čo sa bojí ihiel. To je pravda. Napriek všeobecnému názoru sme my mumini priam stvorení na zimné športy. Vieme sa skvele sústrediť. Tu sme, drahí. S mojou pomocou dokážeš tomu briskovi uštedriť poriadnu lekciu. Čo povieš, synček? Si skutočný mumin? Alebo myš? Tak, chlapče, na vrchole z jazdovky treba pokrčiť kolena. Rozumiem. Presne tak. Trocha sa predkloň. Dopredu, lyže lyže k spolu, sebe, rovný chrbát, ruky k telu, hlava dole a brada hore. Mám to, áno. Možno by sme s tým mohli začať na rovinke. Dobre. Ako mám zísť dole? Ahoj. Pomôžem ti? Mumintrol. Mumintrol. Bravo, chlapče. Hlavné je sa naučiť správne pristáť. Končím. Neznášam zimu a športy tiež. Snorku si získam nejakou básňou, či obrazom, alebo možno skladbou. Mumintrol, stoj! Mumintrol. Počul som všetko, ako ťa okradli. Čože? Viem to od Mrnky a vravela, že ti mám pomôcť. Aká starostlivá. A čo z toho máš? Len dobrý pocit, že pomáham priateľovi. Poradila ti, aby si to povedal, však? Áno. Ale čo ak to nedokážem a nakoniec budem vyzerať ako ten najväčší chudák? To je vylúčené. Máš za sebou muminovský tím. Poď, chlapče, a pamätaj, s babelosťou si srdce Snorky nezískaš. Jeden pokus. To sa mi páči. Však? Tak, simuláciu máme za sebou a pôjdeme naozaj. To je ono, chlapče. Skús trocha pridať a stromom sa vyhni. Pozor! Inokedy by som si asi podrobne naštudoval súperovú taktiku. No teraz nemusím. Priznajme si, mumini absolútne nemajú talent na šport. Hej, to je drzo! Ale my sme iní. Vy ste... Plávanie? Nie je na to trocha chladno? Ja celý horím.
Chlapče? Bravo, chlapče. Si majster. Čo? Lyžuješ ako profík. No, až na ten pád z útesu. Čože? Si pripravený na preteky? Čože? Ale veď som spal! Aj to platí. Lyžiarsky pomocník, navoskuj ho. Môj syn musí zvíťaziť. Briska nemôžem nikdy poraziť. Som stratený. Stratený! Nerob cirkus. Ako sa praví, cibuľu ošúpeš na mnoho spôsobov. To fakt? A možno je to zemiak. Nie, jablko. Správne. Tak čo povieš? Začneme šúpať? Rob, ako myslíš, Sniff? Super! Na mňa je spoľah. Hlavne ma odtiaľto dostaň! Sniff! Sniff! Lyžiari, pripravte sa na svoj zbytočný pokus. Diváci, užite si toto zbytočné predstavenie. Kto ti dovolil vziať si môj amplión? To je dosť nehygienické. Veľa šťastia, synček. Šťastie nepotrebuje. Jablka už máme vo vreci. Aha. Asi hovorí o tom, že som trénoval. No, hlavne sa zabav. Aká zábava, mama? Je to šport. Neviem, či je šport až taký naplňujúci. Všetci sa správajú veľmi čudne. Ha! Môžeme! Hej! Počkaj, Snorka! Mumintrol, ty lyžuješ? Tak si ma všimla. Pekné. Áno, konečne mám možnosť lyže oprášiť. Za tie roky sme spolu preskákali množstvo dobrodružstiev. Hej, pamätaj, hneď po pretekoch mi ich vrátiš. Áno, iste. Ďakujem. Mumin sopliak, počkám ťa v cieli. O niekoľko hodín. Žartujem. A možno nie. Dobre. Na miesta. Pripraviť. Úbohé. Juhu! Odštartované. Lyžujem! Lyžujem! Vyhrávam! Ja vyhrávam! Nechápem, o čom to Brisk hovoril. Veď je to zábava! Juhu! Dám mu menší náskok. Takýto som. Držte palce. Držím! Nemusíš. Ten je vážne hrozný. Je trocha nevychovaný. Je to číslo. A preto ho budem po celý čas povzbudzovať. Hej! To je krása! Nedáme si čaj? Napís sa a kochaj sa výhľadom na môj dokonalý postoj. To je čo? Poďme, Brisk, poďme! Aj Snorka je lepšia ako ja. Dosť. Poďme, Mumintrol. Musíš sa trocha predviesť. Vyhrávate, pán Brisk? Pre vás som Brian. Vyzerá to vážne. Možno si začneme tykať. Sniff? Jablká, Mumintrol, máme ich pripravené. To nie. Pán Brisk! Pán Brisk! Vstať! Pán Brisk! Musíte zastať! Mumintrol? Nie, že by to nebolo úplne jedno, ale zdá sa, že ten Brisk si ide po jednoznačné víťazstvo. Tým si zatiaľ nie som istý. No prestaň mi brať veci. Prosím. Pán Brisk! Pán Brisk, pozor! Brisk! Pozor! Lavína!
toto ti neskočím. O, nie! Cieľ je zameraný a jablká sú na ceste. Zásah! Máme ho! Dostal som ho, Mumintroll! Dostal! Ho, určite tam niekde je. A víťazom je slečna Snorka. Blahoželám. Uži si svoj prchavý moment víťazstva. Čože? Nie, to je úplne inak. Brian! Vráť sa! Kto je Brian? Snorka, ja ti to vysvetlím. Nemusíš. Hrdina nepodvádza. Ja som o tom nevedel, prísahám. Náš plán takmer vyšiel. Teraz mi asi neuveríš však. Dobrá práca, Sniff. Ďaká. Je koniec. Skončil som. Ako špičkový športovec som skončil. Brian, nebuď na seba taký prísny. Keby Mumintroll nepodvádzal, bol by si zvíťazil. Nehovorím o ňom, ale o tebe. Porazila ma slečinka. Taká hanba. Čo si to povedal? No čo? Čo som povedal? Buď šťastná, si prvá. Ak by so mnou to víťazstvo malo urobiť to isté, čo s tebou, tak dúfam, že svoj život prežijem ako totálny a najväčší chudák. Tu máš tvoje hlúpe lyže. Myslíš moje hlúpe zvyšky lyží? Slečna Snorka! Slečna Snorka! Hej, Snorka! Haló, Snorka! Počkať. Slečna Šporka! Slečna Šporka! Prvý krokus odvážne vystrčil nos spod snehu. Konečne prichádza jar. O nie! Prichádza jar! Odmek! Počkaj, Šporka! Slečna Snorka! Už bežím! Čo teraz? Asi práve nastáva vrchol dnešného dňa. Snorka! Nikam nechoď! Už idem! O chvíľu som tam! Môj pravý hrdina. Tvoj rytier sa blíži! Čo to trocha rozmrzne? Tvoj ochranca stojí pred tebou. Skvelé. A aký má teraz plán? Podvádzať? Vieš, že pre teba urobím čokoľvek, Snorka. Preplavím sa cez more, zlyžujem kopec, čokoľvek, ale nikdy ti neklamem. Tá lavína to bol Sniffov nápad. No, aj ja som sa naučila nesúdiť knihu len podľa obalu. Najmä, ak je to arogantná kniha, ktorá neznesie, že ju porazí dievčenský román. Myslíš Briska? Áno. Keď si pomyslím, ako som stála o jeho pozornosť. A pritom môj hrdina bol po celý čas pri mne. Jeho pozornosť? Práve som ti polichotila. Čože? Viem, áno, vďaka, ale stále myslím na Briska. Pomohlo by, keby sme teraz pritiahli jeho pozornosť. Ešte dobre, že som zvíťazila. Čo je to? Niečo priťahuje môj uplakaný orlí zrak. Volanie o pomoc. Tým všetko napravím. Voľným letom blúdim
celým svetom! A sme tu. Ďakujem. Vďaka. Ďakujeme, pán Brisk. Ďakujeme, pán Brisk. Tu. Tá je pre vás. Veď aj bez medailí viem, že som víťaz. Dobre. Ale táto je celkom pekná. Počkajte, až o tom budem rozprávať v Vašvope. No nič, zasa o rok. Možno vyskúšame curling, to by bolo pre vás. Veľa šťastia a s prvým snehom sa vrátim. To je škoda. Vtedy budeme hibernovať. Chudáčik Mumintrol. Takže túto zimu prechladol už druhýkrát. Mal poslúchnuť moju radu a zostať ešte mesiac v posteli. Myslím, že ďalšie rady už nejaký čas nepotrebuje. Dúfam, že to zvládne. Neviem si predstaviť život bez môjho citlivého, dobráckého Mumintrola. Tu máš, vezmi si. Teplé mlieko ti pomôže proti tej zimnici. Nepotrebuje teplé mlieko. Vzišla by sa mu alternatívna medicína. V slovenskom znení účinkovali Dárius Koči, Petra Vajdová, Martin Hronský, Bianka Bucková, Roman Ferienčík, Alžbeta Dvoranová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Igor Karas, produkcia Lucia Méderová, asistentka réžie Hana Sokolíková, preklad a dialógy Miroslava Brezovská, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Jozefína Šujanová. Vyrobila RTVS 2021.